Dobrý deň, práve sa začína ďalšie vydanie Diskusie na palete. Dnes bývalým poslancom Národnej rady Slovenskej republiky Ďerďom Dimešim. Vítajte. Dobrý deň, nech sa páči. Od výhry Pétera Maďara v maďarských parlamentných voľbách neuplynulo ani 24 hodín a už vyhlásil, že je síce za silné vzťahy v rámci V4, ale musí sa najprv vyriešiť otázka Benešových dekretov. Zdá sa, že už začal plniť tie domáce úlohy z EÚ. Celkom určite áno. A toto je len taký predkrm, ale musím vás opraviť, on nehovoril o Benešových, ak máme na mysli ten istý rozhovor, ktorý poskytol, on nehovoril o Benešových dekretoch ako takých, ale hovoril o tej novele trestného zákona, ktorá hovorí o tom, že je trestné spochybňovanie povojnového usporiadania. No, ale to, čo je podstatné, je, že táto téma, ktorá nepomohla Fidesu pred voľbami, by tu nikdy nebola, ak by prostoduché Slovensko neotvorilo túto tému takým spôsobom, akým ju otvorilo. Je úplne legitímna téma to, na čo som aj ja osobne upozorňoval vtedajších potentátov moci na čele s Ivanom Korčokom napríklad, že sa deje taká prax na Slovenskom pozemkovom fonde, že sa odnímajú pozemky ľuďom na základe zákonu z roku 1945 a na základe princípu kolektívnej viny. Že toto je neprípustné, že to nerobme. Ten, kto proti tomu najviac brojil, bol Ivan Korčok. Dnes je najväčší zastánca toho, že treba s tým čosi robiť. No, ale iná vec je podstatná. Táto téma sa dá vyriešiť veľmi, veľmi jednoducho. Že sa príjme všeobecný politický konsenzus medzi politickými stranami, že akákoľvek strana bude vládnuť, nebude Slovenský pozemkový fond túto prax uplatňovať. Vybavené, táto téma sa hasla. Všetko ostatné, čo sa nabaľuje na túto tému ďalej, je len vytlkanie politického kapitálu, kto z takejto strany, kto z druhej strany. Ale je to podľa vás reálne takáto dohoda? Je. Ja si myslím, že áno, ak je ochota. Viete, to nariadenie Slovenskej národnej rady z roku 1945, na ktoré sa odvoláva Slovenský pozemkový fond, keď berie tie pozemky, sa volá o urýchlenom odňatí pôdohospodárskeho majetku Nemcov, Maďarov, zradcov a kolaborantov slovenského národa. Toto je princíp kolektívnej viny, že vy ste nikomu nič neurobili, ale len preto, že ste Maďar alebo Nemec, tak vám zoberú majetok. Toto by už fakt sa nemalo v roku 2026 diať. Tak ako sa to nedialo medzi rokmi 21 až 23, keď to vtedajší riaditeľ Slovenského pozemkového fondu túto prax potichy, bez toho, že by sme s tým išli ako s bubnom na zajace, to vyriešil, nikto nebol poškodený a všetko bolo v poriadku a žiadna téma tu nehrozila. Ale ani tu neotravovala verejnú mienku. Ale to, čo ste veľmi správne povedali, je toto, čo on hovorí, že on ide teraz akože brániť zahraničných Maďarov, konkrétne tých, ktorí žijú na Slovensku, tak toto nie je téma, ktorá by tu mobilizovala voličov pre Boha. Veď túto tému živili politici strany maďarskej koalície od nepamäti. Ale od roku 2010 nie sú v parlamente. Toto nie je téma, ktorá hýbe celou spoločnosťou, ktorá sa týka fakt len zo pár ľudí poškodených. Nemali by byť, to je jasné, že by nemala byť takáto prax. Ale preto to otvára, alebo preto ide ďalej pokračovať v tejto téme, lebo chce rozoštvávať, chce nájsť ten jeden bod, na základe ktorého bude môcť ukazovať prstom, že s nimi sa nedá spolupracovať. A toto je len prvá taká lastovička, tie ostatné prídu, keď sa budeme baviť o ruskej rope, keď sa budeme baviť o blokovaní nejakých ďalších sankčných balíkov, keď sa budeme baviť o mnohých témach, v ktorých je suverénna národná politika v príklom rozpore s bruselskou politikou zameranou na vytvorenie európskeho superštátu. Až tu budú tie prvé veľké problémy. Ale ešte chvíľu zostane pri tých dekretoch. Vieme, že túto otázku na Slovensku otvoril Michal Šimečka, takže dá sa predpokladať, že bude spojencom Pétera Maďara v tejto otázke. Myslím si, že áno, ale môžu klepnúť aj Šimečkové zuby na prázdno, keď Maďar začne plniť aspoň časť svojho
ani nie volebného programu, ale časť svojich sľubov, ktoré on dával voličom, tým voličom, ktorí sú alebo boli sklamaní a sú sklamaní zo strany Fides, lebo on tvrdil, že žiadne odstrihávanie sa od ruskej ropy tu nehrozí počas jeho vlády. On tvrdil, že teda konkrétne jeho odborníčka na zahraničnú politiku Anita Orbán, ktorá mimochodom roky rokúce bola vrcholnou predstaviteľkou Globseku, tvrdí, že nech zabudnú Ukrajinci na urýchlené prijatie do Európskej únie. Veď toto je v príklom rozpore s tým, čo hovoria progresívci u nás. A v príklom rozpore s tým, čo hovorí Európska komisia. Čiže ak budú chcieť plniť tieto svoje predvolebné sľuby, tak sa dostanú do sporu s progresívcami. Ale ak zrazia opätky, čo ja si myslím, že zrazia opätky, lebo tú zištnú pomoc, ktorá im bola poskytnutá jednak z Ukrajiny a jednak z Európskej komisie, budú musieť vrácať, tak naštvú tých voličov, sklamaných pravicových voličov, patriotov, ktorí mu naleteli. Takže toto nie je dobrá situácia pre Maďara. Zdá sa, že tie naratívy, ktoré roky fungovali predchádzajúce volebné obdobia u Fidesu a Viktora Orbána, dnes už nezabrali na voličov. Ten rozdiel tam bol pomerne veľký v tých hlasoch. Prečo podľa vás? Z viacerých dôvodov. A ten úplne najhlavnejší dôvod prehry Viktora Orbána spočíval v tom, že on vo svojej kampani nerezonoval vnútropolitické témy. On nereagoval, nereflektoval na problémy bežných ľudí, ktorým chýbalo na konci mesiaca tých pár tisíc forintov na to, aby vyžili do ďalšej výplaty. A takému človeku, ktorý si nedokáže kúpiť to, čo potrebuje, alebo nedokáže zabezpečiť svoju rodinu takým spôsobom, akým by si to on predstavoval, je jedno, či príde na kampaň J.D. Vance, alebo tu nepríde. On sa pozrie do svojej peňaženky a tam niečo chýba. Maďar to sľuboval, že to naplní. A hovorím to napriek tomu, že Orbánova vláda za 16 rokov priniesla do Maďarska taký sociálny systém, aký nemá obdobu v Európskej únii. A možno, že ani na svete nie. Nepoznám krajinu, kde by matky neplatili daň z príjmu. No v Maďarsku to je, napriek tomu, že baganža Európskej komisie gniavila Maďarsko tým, že im nedali tých 20 miliárd forintov, ktoré im patria. A mali hospodársky rast, myslím, že na úrovni len 0,7%, ale matkám to zabezpečili. Oni zabezpečili dôchodcom 13. dôchodok a začali vyplácať aj čas 14. dôchodku. Oni dokázali podporiť mladé rodiny pôžičkou, mladomanželskou pôžičkou, ktorá po 3. dieťati sa stáva dotáciou, sa premieňa na dotáciu, že netreba vracať. Ale to je inak pozoruhodné, keď vlastne Orbán je pravicový politik. Napriek tomu robil takúto sociálnu politiku. Tu sa úplne stierajú tieto rozdiely. A ja som to už povedal veľakrát, že tie deliace línie medzi politickými smermi už dávno nie sú medzi pravicou a ľavicou. To sa už dávno zotrelo. Tu sú patrioti, suverenisti, konzervatívni ľudia, ktorí si uvedomujú silu rodiny, ktorí tú rodinu podporovať chcú a ju podporujú aj takýmito sociálnymi benefitmi, no ako inak. A potom sú tu liberáli, ktorí toto všetko negujú. Čiže tu sú teraz deliace línie. To, čo u nás sa považuje za ľavicovú politiku, tak toto robí Orbán na pravicovom spektre. A toto oni takisto vysvetľujú, prečo ich ľavicový smer je pre nich partnerom. Doma toto vysvetľovali, takže tomu rozumiem, že prečo je to také zaujímavé pre ľudí. No, čiže Orbán dokázal aj napriek tomu marazmu, v ktorom bol, pomôcť, ale to nestačilo. A ľudia jednoducho uverili tomu, čo tvrdil Maďar, že on všetko to, čo doteraz získali od Orbánových vlád, on ponechá a zároveň im zlepší zdravotníctvo, dopravu, cesty, že vraj zruší tú obrovskú priekopu medzi vládnymi voličmi a voličmi opozície, dokonca aj hneď v prejave vyzval, že podajte ruku voličom Fidesu. A toto sa dobre počúva. Orbán nevedel priniesť
novum do svojej kampane. Znovu tu bol obraz nepriateľa, teraz to bol Zelenský a Ursula von der Leyen. Akože oni sú o tom potom, len vám hovorím, že keď to už urobíte po 5. krát to isté, lebo predtým to boli migranti, potom Šoroš, potom Weber a neviem kto, vždy bol niekto a teraz to bola Ursula so Zelenským, tak to už tak na ľudí nezaberá, ako to zaberalo 4 krát predtým. Plus, a toto nesmieme prejsť mlčaním, plus to boli už výstrelky tých miliardárov, ktorí extrémne zbohatli. To bola tá kapitálotvorná vrstva z NERu, ktorú on od roku 2010 začal stavať s tým, že kapitál sa nesmie vyvážať do zahraničia, ale všetko musí ostať v Maďarsku. A takto vytvoril mnoho extrémne bohatých ľudí, ktorí tiež už stratili po 16 rokoch nielen obozretnosť, ale stratili aj akúsi príčetnosť a tie svoje miliardové majetky premieňali na 60-metrové jachty, na súkromné lietadlá čoraz väčšie a to jednoducho klalo ľuďom oči. Keď hovorím, keby som ja mal povedať 2 motívy, ktoré prispeli k tomu, že v Maďarsku došlo k zmene, tak sú to práve tieto 2. Nedostatok peňazí v peňaženkách a na druhej strane priepasť v tom, ako si žila tá miliardárska vrstva, ktorá bola zoskupená v tzv. NER, to bola nejaká skupina národného porozumenia, kde si navzájom delili zákazky, aby akože neutekali tie peniaze z Maďarska. Toto podľa mňa prispelo najviac k pádu Viktora Orbána. Veľká časť Maďarových voličov boli mladí ľudia, ktorí jednoducho chceli zmenu. Nič viac, nezaujímajú ich nejako tie volebné programy a keď sa ich aj pýtali v maďarských médiách, tak povedali, že teda im ide len o to, aby tam nebol Orbán, čo je inak veľmi podobné aj na Slovensku pri tom antificizme, tak by som to nazval. A vôbec ich netrápilo napríklad to, že či hrozia nejaké ekonomické problémy Maďarsku alebo niečo podobné. Čiže to je tiež dosť veľká časť voličov. On sľubuje, že maďarskú ekonomiku vyvedie z marazmu. Takže oni mu to uverili. Na každom jednom zhromaždení povedal, že donesie domov späť tých 20 miliárd eur, čomu verím, že to spraví. Lebo Ursula vyjde v ústrety, on uvoľní tú 90 miliardovú pôžičku pre Ukrajinu. Prvé, čo urobia, že mu prvú tranžu pustia hneď, tak ako pustili Tuskovi. Ja mu toto verím. Ale nikto sa nepozastavil nad inou vecou. Strana TISA vznikla pred 2 rokmi. Dobre ma počujete, 38 členov. Strana, ktorá dostane 3 milióny 100 000 hlasov vo voľbách, má 38 členov. To je veľmi podobné Matovičovi. Áno, to je SROčka. A teraz táto SROčka má takú veľkú ústavnú väčšinu, ako nemala žiadna Orbánova vláda, má 138 poslancov zo 199. S takouto mocou ju nestačí len získať, ale treba vedieť aj naložiť. A zo 138 poslancov je 138 nováčikov. Maďar je takisto nováčik, veď on nikdy v živote neriadil nič, akurát terorizoval svoju domácnosť, že riadil svoju manželku, bývalú ministerku spravodlivosti Judith Varga. Toto pravda je, ale nikdy nič neriadil. Nikto nevie, ako sa bude správať v krízových situáciách. My vieme, že je sebestredný človek, že má ego nafúknuté do nebeských výšin. Toto všetko vie, ale toto nestačí na to, aby ste aj kvalitne vládli. A nikto nevie, ako bude vládnuť Maďar. Nikto nevie, ako sa bude správať tých 138 poslancov. Nikto nevie, ako bude reagovať na to, a to vám garantujem, že k tomu dôjde, keď sa jednotlivé skupiny voličov, ktoré volili TISu, len preto, aby zmizol Orbán z politickej mapy, aby už nevládol Orbán, nedostanú späť to, čo od neho očakávali. A hneď to rozviniem, túto myšlienku. Stranu TISA volili aj progresívci, ultraortodoxní, duhoví progresívci, lebo ich strana Momentum, to je ako naše PSK, nekandidovala vo voľbách. A volili ho aj totálni ľavičiari z MSP, z Maďarskej socialistickej strany. Všetko to nespokojné, ktoré sa
inokedy delilo na 8 politických strán, dnes buď nekandidovali tieto politické strany, alebo kandidovala len jedna, tá demokratická koalícia, to je tá bývalá strana Ďurčáňa, lebo Ďurčáň z politiky odišiel, dostali 1,8%, takže sú vymazaní z mapy. A teraz mi povedzte, že keď chce Maďar dodržať svoje sľuby, pravicové sľuby, tak prirodzene naštve tých dúhových, ktorí očakávajú niečo úplne iné. A keď to bude robiť opačne, tak naštve tých svojich patriotov, konzervatívnych voličov. A toto nikto nevie odhadnúť, ako sa bude v Maďarsku táto ambivalentnosť správať. Toto bude to, na čo bude Fidesz poukazovať. Bude hľadať tieto medzery a bude ich rozširovať, lebo Fidesz je skúsená strana. Orbán nikam neodchádza. Myslím si, že Orbán povedie, teda som o tom presvedčený, že povedie stranu ešte v jedných nasledujúcich parlamentných voľbách. A bude je šanca, že by sa vrátil na ten najvyšší post? Samozrejme, že je. Samozrejme, že toto je demokracia. Samozrejme, že je. Bude závisiť od toho, ako naloží s tou obrovskou zodpovednosťou, ktorú Maďar dostal od ľudí, a ako naloží s očakávaniami, najmä teda s očakávaniami, lebo vám môžem povedať, že 20 miliárd eur pomôže krajine, ale zázrak v nej nespraví. No, na jednej strane môže byť samozrejme silným lídrom, na druhej strane tam môže byť aj nejaká už tá únava z tej politiky, z toho vládnutia. Myslíte si, že Orbán bude veľmi tvrdým opozičným politikom? Bude najtvrdším. Videl som na ňom to odhodlanie. Nevidel som v tej 5-minútovej reči, ktorú mal, keď uznal svoju porážku. Ja som nevidel zlomeného politika, ani som nevidel niekoho, kto sa už teší do dôchodku. Orbán je street fighter, pouličný bojovník, to všetci o ňom vedia. Nie, toto ho bude motivovať k tomu, aby naďalej robil tú svoju politiku. A zase nezabúdajme na to, že to nie je len, teda jeho politika sa neohraničuje len v hraniciach Maďarska, ale ono vplyvňuje aj iné štáty so svojimi myšlienkami. Tie vzťahy ostanú a on bude niesť zodpovednosť napríklad aj za frakciu patriotov v Európskom parlamente. Nemyslím si, že by sa Orbán takto len vzdal a povedal by, že teraz on tu končí a idem si užívať dôchodok. To určite nespraví. Vy ste pred chvíľou povedali, že Maďarová Tisa je v podstate mačka vo vreci, že nevieme, čo všetko možno od tejto strany čakať. Na druhej strane veľmi dobre vieme, čo od nej očakávajú západní lídri alebo vedenie Bruselu a aj Kyjev, o ktorom teda boli informácie, že teda tiež finančne podporoval túto stranu. Takže čo vlastne budú chcieť od Maďara a čo bude musieť splatiť, vlastne ako ste už naznačili? To je jednoduché, bude musieť počúvať. Môže mať veľkohubé vyhlásenia, ale počúvať bude musieť. Prijatie Ukrajiny do Európskej únie, teda to zrýchlené prijatie Ukrajiny do Európskej únie bude podľa mňa jedným z automatických rozhodnutí, ktoré sa od neho budú očakávať. Ďalej pomoc pri federalizácii Európy, to znamená, aby nekládol odpor pri jednotlivých rozhodnutiach Bruselu, ktoré idú proti záujmom národných štátov. Môže čo to porozprávať proti Green Dealu alebo proti migrácii, tomu nechajú. Veď už v Európe je mnoho krajín, ktoré sú proti migrácii, už aj Holanďania zatvárajú hranice a vyhosťujú neprispôsobivých, takže v tých najdôležitejších otázkach, a to je federalizácia Európy, podpora vojny a prijatie Ukrajiny do Európskej únie, tam sa očakáva, že nebude klásť žiaden odpor. Je tam aj otázka prijatia eura? Výmena teda forintu? Tvrdí to a má na to ústavnú väčšinu, pretože kým bol ten výsledok na vážkach, to znamená, že sa nepredpokladalo, že bude mať ústavnú väčšinu, tak sa táto téma považovala skôr za folklór, pretože Orbán v roku 2010 do ústavy dal, že národnou menou je forint. Ale on to už teraz môže zmeniť.
dnes je už medzinárodná politika taká prepojená, že aj ľudia na Slovensku vnímali tie maďarské voľby takmer ako keby sa diali na Slovensku. Sledoval som to na sociálnych sieťach a naozaj aj na Slovensku môže mať veľký vplyv tento výsledok volieb. Aký bude podľa vás mať a čo vlastne znamená to, že Fico zostal ako si osamotený v tom boji s Bruselom? Musia mať tieto voľby presah na Slovensko. Je to celkom prirodzené a to je preto, lebo tie tlaky Bruselu na vytvorenie superštátu Eurofederácie sú tak veľké, že všetky tie miesta odporu, ktoré majú byť zlikvidované, úzko spolupracujú, tak ako spolupracovali Slovensko a Maďarsko. Preto aj naši voliči alebo naši občania vnímali tieto voľby alebo ich považovali za svoje. Tí, ktorí sú na strane Eurofederácie, tak tí očakávali Orbánovú prehru a tí, ktorým záleží na národnom štáte a na tom, aby sa nestratila suverenita, tak tí držali palce Orbánovi. Preto to má presah. Ak by neboli takéto ambície Európskej únie alebo Európskej komisie na vznik Eurofederácie, ak by nás silou mocou neťahali do vojny proti Rusku, ak by sa úplne nezbláznili zo zbrojenia, ak by tu netlačili na túto šialenú sankčnú politiku, ktorá nás poškodzuje, ktorá vyťahuje peniaze z peňaženiek našich občanov, tak mi verte, že by maďarské voľby alebo akékoľvek iné voľby v ktoromkoľvek štáte boli len epizódou v živote človeka. Ráno by si len človek pozrel, že kto vyhral voľby. Ale keďže je tu situácia diametrálne odlišná, keď sa tu musia vytvárať spoločenstva odporu voči tejto politike, o ktorej som teraz hovoril, tak je jasné, že ľudia berú tie voľby, ako keby boli u nás. A mňa potešil jeden prieskum verejnej mienky, že ak by kandidoval Orbán na Slovensku, tak by vyhral. 65%. Áno, takže... Medzi slovenskými Maďarmi. Ale aj medzi Slovákmi. Áno, pri Slovákmi, ktorí sú podporovateľ koalície. Áno, presne tak. Takže toto je aj mementom pre samotných politikov vládnej koalície, ktorí častokrát laškujú s možnosťou, že budeme počúvať, čo nám povedia z Bruselu. Toto je veľmi neprezieravá politika, vidno to aj z tohto prieskumu, že ľudia toto nechcú tu na Slovensku. Ľudia dali mandát vládnej koalícii preto, aby robila to, čo robil Orbán, alebo aspoň sa na to, ich politika nech sa na to ponáša, alebo že nemôžno automaticky preberať všetko z jednej krajiny druhej. Nebudem o tom hovoriť, to je dlhá téma. Ale aspoň v tých hrubých rysoch, aby ani náboj na Ukrajinu bol skutočne ani nábojom na Ukrajinu. Aby veto bolo skutočne vetom. Aby zastavenie elektriky alebo plynu bolo skutočne zastavením, recipročným opatrením na to, keď nám zastavia ropu alebo plyn zo strany Ukrajiny. Keď toto budeme vedieť urobiť, keď toto budeme vedieť ustáť, takýto tlak, tak si v každom prípade zaslúžia našu podporu. Ja som o tom už hovoril minule, že obrovská ťarcha bude teraz na pleciach Roberta Fica a súčasnej vládnej koalície, pretože oni neostali izolovaní, tak ako to tu teraz opozičníci tvrdia, tak tí už natárali toho veľa, ale budú jediní, ktorí sú otvorene proti, teda aspoň verbálne, proti týmto šialenstvám, ktoré nám tu chcú v Európskej komisii nanútiť. A ak Robert Fico bude chcieť byť tým jediným miestom, tou baštou odporu, tak si zaslúži našu podporu. Aby sme sa všetci patrioti, všetci suverenisti zomkli a mu pomohli, tí, ktorí sú vo vláde a v parlamente odtiaľ a my ostatní mimo parlamentu. Ale ak tu budeme vidieť, že sa to mení, že to už nie je také, ako to bolo, keď sme tu mali spojenca Orbána, tak sa bude treba zariadiť úplne inak. Ako to podľa vás bude? Určite máte nejakú predstavu, ako bude Robert Fico reagovať podľa vás?
nemám vešteckú guľu a čokoľvek by som teraz povedal, tak to budú len číre špekulácie, ale lebo toto je nová situácia. Kým Orbán bol premiérom Maďarska, tak sme vedeli, že Fico nemusí niesť alebo doviesť tie spory s Európskou komisiou na hranu. Lebo tam bol Orbán, ktorý to zavetoval v konečnom dôsledku a nemusel to robiť Fico. A teraz tam už Orbán nebude a tá ťarcha zodpovednosti za suverenistov ostáva na pleciach Roberta Fica. Ja chcem veriť, že tejto úlohy sa zhostí ako štátnik. Ktorý dostal mandát od suverenistov a patriotov. Veľakrát sa hovorí o tom, že vlastne tie voľby v Maďarsku neboli celkom fair, pretože do nich Únia naozaj veľmi zasahovala, aj ten Kyjev. Môže napríklad Orbán spochybniť tie voľby v tomto smere, že teda neboli férové, neboli demokratické? Nemôže, ani to neurobí. On uznal porážku už, myslím, že večer o 10:00, keď ešte bolo spočítaných asi len 35-40% hlasov. Ani sa to spochybniť nedá. Výsledok, kde je rozdiel 1,1 milióna hlasov, to je fakt výrazný rozdiel. A zároveň znovu ukázal Orbán to, že ako strašne vedia títo progresívci strašiť rôznymi bludmi, ako že oddiali voľby, že vôbec nebudú v Maďarsku voľby, že neodovzdá moc, že sa tu udeje samoatentát a neviem čo všetko. Z toho samozrejme nič nie je pravda. Orbán zablahoželal víťazovi, uznal svoju porážku, nespochybňuje voľby, moc odovzdá v termíne, ktorý je v maďarskej ústave na to určený, takže k takýmto excesom určite nedôjde. A dokonca to nebude prvýkrát, lebo Orbán už takto raz moc odovzdával v roku 2002. Vtedy bol 8 rokov v opozícii, predtým ešte 4, takže má skúsenosti s pobytom v opozícii. Nemyslím si, že by v Maďarsku k takýmto nedemokratickým spôsobom vôbec došlo, alebo že by nad nimi niekto vôbec len uvažoval. Preto sa na to pýtam, lebo na Slovensku budeme mať v roku 2027 veľmi podobnú situáciu. Už dnes sa v podstate opozícia a možno, že aj Brusel chystá na to, že odstráni ďalšieho protivníka alebo nepríjemného bojovníka proti Bruselu, akým je Robert Fico. Čiže je to ten odkaz aj pre Slovensko, tieto maďarské voľby, že toto sa nám môže stať, mali by sme sa na to pripraviť. A to sa aj stane. Teraz si to odskúšali, všetky tie slogany a naratívy a zásahy si vyskúšali v Maďarsku a teraz sme na rade my. Ale jednu vec nedokážu urobiť. Oni nedokážu ísť s každým jedným voličom a za neho hodiť volebný lístok. Na Slovensku, takisto ako v Maďarsku, ešte stále volia ľudia z mäsa a kostí. A taký človek, ktorý príde k voľbám, nesmie byť ani frustrovaný, ani sklamaný, ani nervózny, ani sa nesmie cítiť oklamaný súčasnou vládnou garnitúrou, pretože ak to takto bude, ak takýto človek k voľbám príde, a mnoho takýchto je, lebo tak čo si tu budeme nahovárať, toto nie je všetko to, čo sa sľubovalo pred voľbami, tak takýto človek tiež môže dať svoj protestný hlas niekomu a si povie, že tak kašlem na vás, alebo k tým voľbám ani nepríde. A vtedy je úplne jedno, koľko peňazí sem príde dolárovej opozícii, alebo sem nepríde, lebo sám volič bude motivovaný to ukázať tým, ktorých predtým volil a ktorí ho sklamali. A taká veľmi podobná vec medzi Maďarskom a Slovenskom je aj v tom, že po voľbách sa opozícia vyhrážala revanšom politickým. Na tej manifestácii alebo na tom stretnutí, kde už teda Maďar vyhral a prihováral sa svojim voličom, znelo skandovanie do basy, do basy. To je veľmi podobné aj s tým Slovenskom. Bude napríklad Orbán kriminalizovaný podľa vás, alebo príslušníci Fidesu a takto sa budú chcieť zbaviť tých svojich protivníkov? Tlaky na to budú celkom určite. Tí, ktorí by sa mali obávať viac, to sú práve tí, o ktorých som hovoril, ktorí si takto verejne užívali obrovský luxus. Mnohí z nich už v Maďarsku nie sú.
to tiež treba povedať. A to, že splní svoje vyhrážky, lebo to neboli sľuby, to boli vyhrážky, že zriadi úrad na vyhľadávanie a navrátenie ukradnutého majetku, že to urobí, že urobí políciu v polícii, že budú kriminalizovať tých, ktorí si delili štátne zákazky a tých, ktorí im v tom pomáhali. Toto je fakt. Toto nestojí veľké peniaze. Toto nie je sľub taký, ktorý ovplyvňujú zvonku externé faktory, ako napríklad jeho sľub, že pozdvihneme ekonomiku Maďarska. Takže toto môžeme počítať s tým, že toto sa stane v Maďarsku. Mňa inak v tejto súvislosti zaujal výrok Bélu Bugára, ktorý už síce dneska nie je politik, ale predsa len dlhé roky ním bol, a povedal ešte pred voľbami, že pokiaľ sa neudeje nejaké svinstvo, Fides nemôže vyhrať. Čiže za koho vlastne kope Bugár a ako sa stavajú k tejto otázke vlastne títo naši politici na Slovensku maďarsky? Bugár nie nadarmo sa v očiach mnohých Maďarov žijúcich na Slovensku považuje za zradcu non plus ultra. Bol to on, ktorý rozdelil tú jednotnú maďarskú politickú stranu. Bol to on, ktorý urobil tú zmiešanú liberálnu stranu Most Híd. A bol to on, ktorého Orbán celý čas, pokiaľ mal túto svoju stranu a bol v slovenskom parlamente, nazýval trieskou pod nechtom. Takže Bugár mu to asi len týmto spôsobom vracia, ale čo možno očakávať od takéhoto prezliekača kabátov, ktorý dokázal, a toto sa ešte fakt na Slovensku nepodarilo nikomu, on dokázal naraz oklamať aj liberálov a aj konzervatívcov, a to bolo vtedy, keď v roku 2018 padala tretia, myslím, že to bola Ficová vláda. Vtedy oklamal liberálov tým, že akože on sa ide postarať o to, že Fico padne. A tam bola tá tretia veta, na to si pamätáte. Nakoniec Fico nepadol, vláda pokračovala ďalej, akurát sa vymenil predseda vlády, ale tak opraty držal stále Fico v rukách. A zároveň oklamal tým istým ťahom aj Fica, ktorému sľúbil, že ho podrží a nepodržal ho. Takže toto je Bugár. A nemyslím si, že je dôležité pripisovať akúkoľvek váhu jeho vyjadreniam, pretože je to podľa jeho vyjadrení dôchodca, je to človek, ktorý smradí tam, kde mu dajú mikrofón pod nos, aby robil zlobu. To, čo je dôležitejšie, je to, ako sa k tejto volebnej prehre Fidesu stavajú súčasní politici Maďarskej aliancie. A ja nevychádzam z údivu, nie preto, že by ma to prekvapovalo, ale preto, že tomu došlo tak rýchlo. Stalo sa totiž to, že ústami, predpokladám, že hovorkyne strany, vydali vyjadrenie, ktorom vám prisahám, že to tam je napísané, sa neobávajú zhoršenia slovensko-maďarských vzťahov. Oni nie sú nespokojní s tým, že padol ten, ktorého oni nazývali 16 rokov strategickým spojencom. Oni neoplakávajú to, že tu padol jeden politický systém, ktorý bol vzorom pre patriotov a národovcov po celej Európe a môžeme hovoriť, že aj v Spojených štátoch. Ale oni sa obávajú, a teraz zacitujem, o výdobytky národnej politiky. To znamená, preložené do ľudskej reči, obávajú sa o peniaze, ktoré prúdili z Maďarska, od maďarskej vlády, smerom k politikom Maďarskej aliancie. A to, že sa nejedná o malý peniaz, je dôkazom, alebo toho dôkazom je aj predseda strany Gubík, ktorý tento rok dostal 600 000 eur na svoje rôzne občianske združenia, druhý podpredseda 300 000 eur a tretí podpredseda rozdáva školské tašky, teda nakupuje školské tašky pre deti v hodnote vyše 2 miliónov eur každý rok. Ja mám fakt obavu o voličov, ktorí chcú vedieť, čo reprezentuje tá daná politická strana, ktorú by chceli voliť. To najvypuklejšie je to práve u tej Maďarskej aliancie. Nie je predsa možné sa postaviť na pódium s progresívnym Slovenskom a z tohto pódia
pľuť na najbližšieho spojenca Viktora Orbána v Európe, na Roberta Fica. Následne povedať, že vy budete voliť Fides. Lebo ten človek je zmetený. A ten volič si zaslúži vedieť, že na ktorej strane je tá jeho politická strana, ten jeho politik. Týmto voličom my musíme dať jednu alternatívu, kde jasne povieme, že ak budete voliť nás, týchto politikov, nikdy v živote vás nesklameme, nezradíme, nebudeme ako bugár, nebudú tu existovať žiadne tretie vety a nebudete kupovať mačku vo vreci, lebo viete, čo vám ponúkame. A takto bude úspešná táto strana. A takto vieme poslať tú Maďarskú alianciu už definitívne tam, kam s týmto vedením patrí. Na smetisko, pretože toto, čo oni teraz robia, je niečo tak bezcharakterné, s čím som sa ja v živote v politike nestretol. V úvode nášho rozhovoru sme spomenuli tú V4. Aký teda podľa vás bude mať vplyv na existenciu V4 tento volebný výsledok? No a v závislosti od toho, že akej V4. Toto je veľmi podstatné, lebo ak tá V4 má byť podľa vzoru Tuska, tak to je to isté, ako keby ani nebola. Ak má byť V4 podľa Babiša, že budeme len proti migrantom a proti zelenej politike, už aj toto je lepšie, ako súhlasiť so všetkým. Áno, Babiš sa ukazoval pred voľbami oveľa väčší protivník EÚ, ako ním je v skutočnosti. No, preto hovorím, že závisí od toho, že aká to bude V4. A čo to bude za V4? Sľubovanú V4, keď novozvolený premiér, ešte nemenovaný, ide navštíviť Poľsko, ide navštíviť Rakúsko a Brusel a Slovensko a Česko vynechá. Tak čo to o akej V4 rozpráva? Orbán povedal ešte tesne pred voľbami, že zvolenie Maďara by bolo existenčnou hrozbou pre Maďarsko. To sa chcem opýtať, či sa s tým teda stotožňujete. A ešte keby sme trošku na záver rozmenili na drobné, že vlastne čo bude prakticky znamenať tá Maďarová politika ohľadne energetickej bezpečnosti Maďarska, ale aj Slovenska. Lebo sme postupovali spoločne. No ja môžem povedať len to, čo tvrdí, a potom to skonfrontujeme s realitou. On tvrdí, že žiadne odrezávanie od ruskej ropy a ruského plynu nebude. Alebo ho nechce. On tvrdí, že žiadne prijatie Ukrajiny do Európskej únie zrýchlené nehrozí. On tvrdí, že žiadneho vojaka Maďarsko nikdy na Ukrajinu nepošle. No a zároveň má vo svojich radoch bývalého náčelníka generálneho štábu Rusin Sendy Romulusa, ktorý sa ako náčelník generálneho štábu na tajnáša stretával s náčelníkom vtedajším generálneho štábu Ukrajiny Zalužným, ktorý na stretnutiach NATO sa lúčil pozdravom Sláva Ukrajini, vynášal tajné dokumenty. Dnes hovorí o tom, že bude musieť Maďarsko zaviesť povinnú vojenskú službu pre mladých. Tak toto je čo? Toto sa ako to korešponduje s jeho vyjadreniami o tom, že on takisto udrží Maďarsko mimo vojny, že on nebude sa poklonkovať Bruselu. Narozprávať sa toho pred voľbami dá fakt veľa. Máme s tým skúsenosti aj my, tu na Slovensku. Podstatné sú fakty. Vždy je podstatné to, a podľa toho sa má politik hodnotiť, čo reálne spraví. A nie podľa toho, čo narozpráva pred voľbami. A ja si myslím, že Maďar jednoducho nebude mať na to, už len s ohľadom na to zázemie, ktoré má, na tú pomoc, ktorú dostal, a vlastne aj to, čo sa od neho očakáva, nebude mať na to, aby robil takú suverénnu politiku, akú robil Orbán. Tak zrejme od neho neočakávame ani nič iné. Úplne posledná otázka, aké budú podľa vás vzťahy slovensko-maďarského teraz? Medzivládne nebudú dobré. Bodaj by som sa mýlil. Dokonca si želám to, aby som sa mýlil. A medzi ľuďmi, medzi obyčajnými ľuďmi budú také isté, ako boli doteraz. V Maďarsku ešte bude chvíľku vládnuť eufória a potom príde vytriezvenie. A toto nebude mať vplyv na vzťahy medzi ľuďmi, ale bude to mať vplyv, hovorím, na medzivládne vzťahy s ohľadom na všetko, čo tu už dnes zaznelo. A zároveň to bude mať vplyv aj na podporu zahraničných Maďarov. Si myslím, že v tej podobe, v akej ju teraz
poznajú, tak tá sa zmení, lebo aj toto sľuboval pred voľbami Maďar, že stransparentní toky peňazí, ktoré idú zahraničným Maďarom zo strany maďarskej vlády. Toto spraví. A môžu sa asi obávať tí, ktorí boli politickými príjemcovia týchto peňazí. Ďakujem za zaujímavé a zasvetené informácie. Ďakujem pekne za pozvanie. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie Diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.